21. novembra sa v Holíckom senior klube uskutočnilo preventívno-osvetové podujatie pod názvom Deň zdravia. Aktivitu zameranú na zdravie a zdravý životný štýl už po niekoľký raz pripravili pracovníci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Mestského úradu v Holíči. Podujatie sa konalo v rámci projektu Holíč – zdravé mesto Trnavského samosprávneho kraja, ktorý finančne podporil Trnavský VUC. Primátor, ktorý sa zúčastnil na oficiálnom otvorení, v príhovore vyzdvihol dôležitosť a význam tohto podujatia. Ako uviedol, po predošlých ročníkoch, zameraných najmä na mladšiu generáciu študentov, dostali príležitosť bezplatného vyšetrenia aj holícki seniori. Po úvodnej prednáške na tému civilizačné ochorenia s dôrazom na diabetes a kardiovaskulárne ochorenia mohli záujemcovia absolvovať skríningové vyšetrenie krvného tlaku, meranie hladiny cukru, trigliceridov a cholesterolu v krvi i analýzu indexu telesnej hmotnosti. Záujem o toto vyšetrenie prejavilo 40 seniorov vo veku od 62 do 86 rokov. Viac ako polovica z nich mala index telesnej hmotnosti na úrovni nadváhy. Polovica vyšetrených osôb mala aj zvýšenú hladinu tukov v krvi a zvýšený krvný tlak. Ako pozitívu možno považovať skutočnosť, že zistené hodnoty glykémie, teda cukru v krvi, boli výrazne zvýšené iba v jednom prípade. Príjemnou skutočnosťou je i to, že najstaršia vyšetrená 86-ročná seniorka mala okrem miernej nadváhy všetky ostatné výsledky vyšetrení v normálnych hodnotách. Usporiadatelia ponúkli účastníkom aj drobné občerstvenie v podobe zdravého pečiva a bylinkových čajov. Včasné zachytenie výskytu rizikových faktorov u vyšetrovaných osôb je popri osvete hlavným účelom a prínosom Dňa zdravia. Zámerom organizátorov je preto pokračovať v tomto projekte aj v ďalšej budúcnosti.